Však dobre, ja proti Mikitovi v zásade nič nemám. Však on už niekoľkokrát s nami bol na akcii, niečo sa od nás naučil, nie? Ale Lídia? No, ale Zorka, to myslíš vážne to? Akože pôjde s nami do terénu? Presne tak. Vy traja v akcii a Mikita vám bude kryť chrbát. Dobre si to rozmyslela. Perfektne. Lídia už videla veľa vašich akcií. Videla, však to aj barziaký krčmový povalač v krčme pozerá španielskú ligu, ale nevie hrať ako Messi. Prirovnal ma ku krčmovému povalačovi? Hej, prirovnal, ale seba k Messimu. A však to je len tak akože obrazne. Emil, každý raz nejako začínal. Kedy inokedy by sa mala niečo naučiť, ak nie teraz? Tak to nemáme dosť chlapov? To musí ísť s nami do terénu žena? Ale keď s vami pašovala Petra, tak to vám nevadilo. Aj Petra to je niečo úplne iné, však Petra je chalanský typ. No ale ty si moja princezná. Emil, prosím ťa, už netrep, hej? Ja si myslím, že to dievča zbytočne podceňujete. Je oveľa šikovnejšie, než si myslíte. Ďakujem, babi. Zorka, ono tak, pozri sa. Áno, Lídia na krytie chrbátu, alebo o odvohe pozornosti je výborná. Vždy pre akcii, keď bola akcia, ona bežala dopredu, vyzvedala alebo brala na seba pozornosť, bola geniálna. Ale do terénu s nami, do akcie? Už ste sa natárali dosť. Bude to tak, ako som povedala. Deti rekonštruujú dom a potrebujú peniaze. Ale ak by ste to chceli zaplatiť vy, stačí povedať. A mladí budú oddychovať. No?